Donald Trump vyhral prezidentské voľby. Suverenistický prezident dobre rozumie našim konzervatívnym, ale najmä mierovým hodnotám. Celý svet teraz čaká, aké zaujme Trump stanovisko k rusko-ukrajinskému konfliktu. Veľká väčšina z nás túži po mieri, no nie všetci. Taký Šimečka sa napríklad pripravuje na vojnu. My sa obávame o mier, on sa obáva konca vojny. Po víťazstve mierového prezidenta jediné, čo ho napadlo, bolo, citujem, že budeme musieť byť silným a sebavedomým partnerom a viac sa spoliehať aj na vlastné sily, keď budeme čeliť zásadným bezpečnostným a ekonomickým výzvam a hrozbám, ktoré prichádzajú osobitne z Ruska a Číny. Preňho víťazstvo Trumpa znamená ťažké rozhodnutie a záťaž, pričom väčšine sveta sa uľavilo. Čo za diabolský plán poháňa týchto progresívcov, keď mier nezapadá do ich plánov? Včera zvíťazili mierové hodnoty. Porazený bol liberálno-progresívny mainstream. Včera nám toto víťazstvo dalo vieru v to, že napriek všetkým manipuláciám chcú ľudia žiť v mieri, demokracii a podľa vlastných osvedčených hodnôt.